Milí priatelia, bratia a sestry, pozdravím vás zo Zariečia. Téma dnešnej nedele aj tejto pobožnosti, povedal by som, že tak je celkom zaujímavo napasovaná, pretože tou témou je dar Božej lásky. Dnes je Valentína a vieme, že vtedy sa hovorí, že to je sviatok zamilovaných, sviatok lásky, aj keď samozrejme je to niečo iné ako tá Božia láska, ktorá je nám daná. A ja tak verím, že Pán Boh aj túto pobožnosť požehná a tak ju teraz ešte vložme na začiatku na modlitbe do Božích rúk. Pane náš a Bože, my Ti ďakujeme za to, že aj tento čas a túto chvíľu môžeme stráviť pri Tvojom slove a ďakujeme Ti za to, že Ty nám rôznym spôsobom ho posieláš, ponúkaš. A daj prosíme, aby aj táto chvíľa tejto pobožnosti bola pre nás na posilnenie, povzbudenie a upevnenie vo viere v Teba. Upevnenie v tom, čo je dobre a správne, aby sme nielen to Tvoje slovo počuli, zachovávali ho v svojich srdciach, ale aj žili podľa neho. Amen. Priatelia, bratia a sestry, slova z Písma Svätého, ktoré poslúžia ako základ tohoto dnešného zamyslenia, sú napísané v Evanjeliu podľa Lukáša v 18. kapitole od 31.
1. po 43. verš takto. Vtedy vzal so sebou 12 a povedal im, hľa, vstupujeme do Jeruzalema a vyplní sa o synovi človeka všetko, čo napísali proroci. Vydajú ho pohánom, vysmejú, potúpia, opľujú, zbičujú ho a zabijú. Ale on na tretí deň vstane z mŕtvych. Lenže oni ničomu z toho nerozumeli a zmysel týchto slov im zostal skrytý a nechápali, čo povedal. Keď sa Ježiš blížil k Jerichu, pri ceste sedel akýsi slepec a žobral. Keď počul, že tadiaľ prechádza zástup, vypytoval sa, čo je to. Povedali mu, že prichádza Ježiš Nazarecký. Tu vykrikol, Ježiš, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Tí, čo šli vpredu mu, dohovárali, aby mlčal, ale on kričal ešte hlasnejšie, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. V tom Ježiš zastal a rozkázal, aby ho priviedli. Keď sa priblížil, opýtal sa ho, čo chceš, aby som ti urobil? On odpovedal, Pane, aby som videl. A Ježiš mu povedal, pozri, tvoja viera ťa zachránila. Hneď začal vidieť, nasledoval ho a oslavoval Boha. A všetok ľud, ktorý to videl, vzdával Bohu chválu. Amen. Milí priatelia, ako som spomínal na začiatku, 14. február sa ako si tak zvykne pripomínať ako Sviatok zaľúbených. Je to na základe určitého príbehu, možno až povedal by som legendy, kedy na prelome 2. a 3. storočia žil v Ríme biskup, ktorý sa volal Valentín. A tento biskup navzdory zákazu cisára Klaudia II. Sobášil tajne legionárov. Lebo tento cisár si myslel, že legionári majú slúžiť vlasti a bojovať a nie rozptyľovať sa nejakými manželskými povinnosťami. No a potom vlastne z toho vznikla určitá tradícia a dnes je možno takým zvykom si posielať nejaké maličkosti, nejaké pozornosti alebo minimálne a hlavne teda tajne nejaký listoček s tým, že toto je od tvojho Valentína. Samozrejme, ale keď hovoríme o láske a o zaľúbenosti, tak je medzi tým rozdiel. Prečo? Lebo ten sviatok valentínsky nám ako keby hovoril, ak to tak cítiš, to znamená, ak máš niekoho rád, ak cítiš vo svojom srdci k nemu lásku, daj mu to vedieť. Ale pozor, láska nie je vždy iba zaľúbenie. Láska je niečo viac. Láska je niečo hĺbšie. To, čo nám dáva Boh, tú lásku, ktorú nám Boh dáva, to nie je iba o nejakom dobrom pocite, ktorý my máme vo svojich srdciach. Teba mám rád, lebo pri tebe mám dobrý pocit, dobre sa cítim, som zaľúbený, ale si vynimočný, jedinečný a nikoho iného rád nemám. Tá Božia láska je pre všetkých. Nikto nechce spochybňovať tú zaľúbenosť. Viete, aj zo zaľúbenosti bolo vykonané mnoho. Mnoho románov bolo napísaných, básni, piesni zložených a podobne. Ale to, čo možno práve tej zaľúbenosti chýba, je vytrvalosť. Alebo napriek okolnostiam. Láska napriek okolnostiam. Láska je vtedy, keď tie okolnosti nie sú príjemné. Keď to možno nie úplne tak cítim vo svojom srdci, že mám z toho nejaké vnútorné naplnenie alebo radosť. Aj tento príbeh, ktorý som čítal, je príbehom ako keby takých dvoch polčasov. Na jednej strane Ježiš hovorí učeníkom, že má ísť do Jeruzalema, že syn človeka tam bude trpieť. Doslova až tak drasticky, realisticky opisuje, čo všetko ho tam čaká. To je veľká vec. A na druhej strane, úplne taká v porovnaní s tým všetkým maličkosť, keď ide cez Jericho, stretne ho alebo vidí ho žobrák, ktorý je slepý. Nič inému ani nezostáva, je slepý, tak musí len žobrať. A tento žobrák kričí, Pane, zachráň ma, zmiluj sa nado mnou. Z takého nášho ľudského
pokriveného pohľadu. Ježiš nemusel to vôbec tak cítiť, že joj, mám teraz také nutkanie alebo taký silný pocit, že tomu človeku by som mal pomôcť zastaviť sa pri tom všetkom. Viete, Ježiš išiel na tú oveľa významnejšiu a dôležitejšiu cestu. Mohla zomrieť, predsa išlo tu o jeho život a dokonca mal zomrieť za hriechy celého sveta. A tento slepec, veď keby on vedel, čo sa chystá, a tak by povedal, a to moje trápenie je úplne malicherné, to je nič. A okrem toho, v tedajšom Izraeli bola určitá predstava, že keď človek bol nejakým spôsobom postihnutý alebo chorý, že to bol následok jeho hriechu, alebo trest za jeho hriech. Určitým spôsobom to bol ako keby taký až indikátor toho, aký je ten, ktorý človek zbožný. To znamená, darí sa ti? Tak asi to máš vybavené s Pánom Bohom a máš ten tvoj vzťah k Bohu na poriadku. A keď sa ti nedarí, keď nejakým spôsobom si chorý, alebo ťa postihol nejaký úraz, alebo niečo podobné, tak vtedy je to následok hriechu. Viete, aj z toho dôvodu nebolo úplne bežné, že by ľudia pomáhali takýmto. Nejak výnimočne. A aj keď to z ľudského pohľadu nebola príjemná predstava, aj keď ten žobrak nebol človekom, s ktorým by možno ostatní radi trávili čas v jeho prítomnosti, napriek tomu sa Ježiš pri ňom zastavil. Cítil to tak? Ťažko povedať. Myslím, že aj áno. Ale keď sa na to pozrieme ako bežní ľudia, tak čo by sme možno my urobili na Ježišovom mieste? Ak by sme vedeli, čo nás čaká. Ježiš mohol povedať, ja to tak necítim, že by som ti mal pomôcť. Ja cítim úzkosť. Krátko na to, keď prišiel do Jeruzalema a potom vlastne v predvečer Veľkého piatku bol v Getsemanskej záhrade, tam sa modlil. A cítil úzkosť. Viete, on dopredu vedel, čo ho čaká. Aké trápenie musí prekonať a podstúpiť za hriechy celého sveta. Veď tu išlo o veľa, išlo o jeho život, išlo o spasenie celého sveta. A prečo by sa on mal, hovorím to ako z nášho ľudského pohľadu, prečo by sa on mal vtedy, v tej chvíli, zastavovať pri tom slepom človeku? Mohol povedať, vieš čo, to je nedôležité. Ja idem teraz zomrieť za všetky hriechy, aj za tvoje hriechy. To je dôležitejšie. A nie to, aby si teraz videl. Viete, to je také úžasné na Pánovi Ježišovi. A myslím si, že aj v tomto nám zanechal veľmi dobrý príklad. Že napriek možno tým veľkým úlohám, ktoré ho čakali, tak sa zastavil pri tom slepom človeku. Venoval mu svoj čas. Opýtal sa ho, čo chce, aby urobil. A pomohol mu. Ten slepec uvidel. Ľudia ho za to oslavovali. Nešlo mu samozrejme o to. Niekedy aj my sme takí, že vidíme svoje problémy a všetky naše problémy sa zdajú oveľa väčšie ako tie problémy iných. Povieme si, ja mám starosti dosť sám so sebou, s tým, čo je predo mnou, s tým, čo mňa čaká, do čoho som ja namočený. Ja mám dosť starosti so svojimi pocitmi, s ktorými sa neviem vysporiadať. Mňa nezaujíma, alebo povieme to tak troška jemnejšie, že ja nedokážem pri tom všetkom pomôcť iným, pomáhať iným, zastaviť sa. Jedna pieseň, možno ju poznáte, nie je to kresťanská pieseň, je to svetská pieseň, spievajú Iži Korn a Helenka Vondráčková a tá pieseň sa volá Každá trampota má svoj mes. Isto ju poznáte a veľmi zaujímavé v tej piesni je opísané to, že vlastne ten spevák, hej, spieva, že teda našiel list na rozlúčku a myslel si, že to je úplne to najhoršie na svete, čo sa mohlo stať. A potom zrazu videl chlapca, ktorý šiel s bielou paličkou, bol slepý a uvedomil si, čo je moje trápenie v porovnaní s tým, čo zažíva ten chlapec.
Viete, koľko je ľudí, ktorí majú možno také zranené srdcia z toho, čo zažili. Možno z nejakého odmietnutia. Mohlo to byť z nejakého vzťahu chlapca, dievčaťa. Jeden z nich mohol odísť. Ale tých zranení si spôsobujeme a niekedy aj dostávame aj pri mnohých iných príležitostiach. A keď sme tak zranení, tak si uvedomujeme, že skrátka je to najhoršie, čo sa nám mohlo stať. Ako keby sme zatvárali oči pred tým trápením okolo nás. Ja som ten, ktorému bolo ublížené. Ja sa potrebujem z toho dostať. Ja sa potrebujem venovať v prvom rade sám sebe a svojmu zraneniu. Ale to je také sebecké rozmýšľanie. A myslím si, že s tým, čo pán Ježiš vedel, že ho čaká, on mohol byť prvý, ktorý by povedal, tak nehnevaj sa, ale na to teraz tu nie je priestor, aby som ti pomohol. A on tak neurobil. On sa zastavil, pomohol. Te bratia a sestry, nie vždy to je o pocitoch. Ale častokrát je to o rozhodnutí. Rozhodnutí urobiť niečo, čo viem, že je správne, aj keď to tak necítim. Aj keď mi to možno nie je príjemné. Aj keď to vyžaduje určitú obeť. Aj keď to vyžaduje možno akoby také chvíľkové vypnutie toho, čo ja prežívam. Myslenia na to. Otvorenie očí. Znamená to otvoriť oči a vidieť, že nie som ten, ktorému bolo najviac ublížené, ktorý je najviac zranený. Mnoho, mnoho takých istých je okolo mňa. A pán Ježiš teda vrátil tomu slepému mužovi zrak. Častokrát sa my podriadzujeme svojim pocitom, tomu, čo cítim. A nemusí to byť len nejaká láska, môže to byť hnev, nenávisť. Môže to byť čokoľvek iné. To, s tým sme úplne hotoví z toho a zaslepení. Máme zatvorené oči, aby sme nevideli biedu okolo seba. Máme zatvorené oči, podobne ako v tej piesni, čo som spomínal, aby sme videli, koľko požehnania na druhej strane sme dostali my a možno mnohí iní ho nedostali. Zabudáme ďakovať, lebo mnohé veci sú nám akosi samozrejme a prirodzené. Keď Ježiš pomohol tomu človeku, tak vlastne nám dal taký príklad. On vlastne vo všetkom, čo robil, nám zanechal príklad. A nielen tom, čo robil, ale aj to, čo hovoril. A okrem iného aj povedal, že ktokoľvek z vás by pomohol jednému z týchto mojich maličkých, to je také zaujímavé slovo, maličkých bratov, nedôležitých, nepodstatných, ktorých nikto nepozná, ktorí nie sú hviezdami, aby ľudia sa predbiehali, že kto skôr príde a kto skôr mu pomôže. Tých, čo sú na okraji. Kto týmto pomôže, kto týchto sa ujme, je to, ako keby to urobil mne samému. A tak si všímajme aj tých, milí priatelia, bratia a sestry, ktorí sú nám možno nesympatickí, pred ktorými máme určitý odstup. A možno nie vždy sa v ich spoločnosti cítime dobre. Buďme všímaví nielen svojimi očami, ušami, svojim srdcom. Všimajme si, čo ich trápi. Hovorme o tom. Snažme sa im pomôcť, Božou pomocou. Keď slepý muž počul, že okolo neho je nejaký hluk, že ide tam nejaký dav ľudí, samozrejme nemohol sa presvedčiť na vlastné oči, čo sa deje, a tak sa pýtal, čo je, čo sa deje, kto tu ide? Ježiš Nazarecký. Bolo to pomenovanie. Ježiš sa volal Ježiš, bol z Nazaretu. Bolo to obyčajné pomenovanie. Ale ako kričal tento slepý muž za Ježišom? Syn Dávidov. Oslovil ho synu Dávidov. Ono sa zdá, ale bol to určitý symbol. Že tí ľudia, ktorí tam išli, povedali, je to Ježiš, nepoznáš ho, nepočul si o ňom. Ale syn Dávidov
to bol už určitý termín pre označenie Mesiáša, toho, ktorého pošle Pán Boh na záchranu celého sveta. A on, tento slepý muž, ho takto oslovuje, synu Dávidov. On ako keby tým oslovením uznáva, áno, Pane, ja viem, že tvoja úloha je oveľa väčšia, ako sa iba zastaviť tu pri mne a pomôcť mi v tom mojom trápení, vrátiť mi zrak. Ale napriek tomu, ten muž, aj keď ho utišovali, kričal čím ďalej, tým hlasnejšie, až kým ho Ježiš nepočul a kým ho nedal priviesť k sebe a kým ho potom neuzdravil. Hovoríme o láske, hovoríme o zaľúbenosti a chcem vám, milí priatelia, povedať, že toto bola láska. Nie je to označenie, myslím, to, čo Ježiš urobil, to, že pomohol tomu chudákovi, ale takisto aj to, čo ho čakalo. To bola láska. Nikto nemôže, povedal sám Pán Ježiš, väčšmi milovať, ako keď svoju dušu položí za svojich priateľov. Za týždeň začína pôstne obdobie, kedy, nevieme samozrejme ešte akým spôsobom, ale pripomíname si Ježišovo utrpenie a smrť. Nevieme, či to bude zase takto, alebo naživo, už tu v chráme. A tam vlastne hovoríme nielen o trápení Božieho syna, ale hovoríme o jeho láske, o tom, čo ho k tomu viedlo. Syn Dávidov. A tak, keď rozmýšľame o tom, že čo komu venujeme na Valentína, keď rozmýšľame o tom, akým spôsobom môžeme preukázať lásku tým, ktorí sú nám blízki, rozmýšľajme aj nad tým, komu všetkému môžeme tú lásku preukázať. Rozmýšľajme aj nad tým, aby sme išli do vecí, ktoré sú nám možno nepohodlné, pri ktorých sa necítime nejako dobre, ale o ktorých vieme, že sú správne. Pomáhajme aj tým, ktorí nám túto našu pomoc nemôžu žiadnym spôsobom odplatiť alebo vynahradiť. Všímajme si tých maličkých Ježišových bratov, ktorých on nazval maličkými. Všímajme si ich trápenie. Áno, možno to nie je o nejakých uzdravovaniach. Je to možno niekedy o naozaj maličkostiach. Je to niekedy len o peknom slove. A zvlášť možno v týchto časoch, kedy mnohí sú takí osamelí, je to o zdvihnutí telefónu a o zavolaní. Viete, mnohí majú zadarmo minúty a volania. Využite to. A aby sme takýmto spôsobom mohli prakticky naplniť ten Ježišov príkaz lásky a nasledovať ten príklad, ktorý vlastne on svojimi postojmi a svojim životom nám zanechal. Nech vám Pán Boh v tomto pomáha. Amen. Oh,
Bratia a sestry, teraz sa skloňme a takto sa pomodlíme. Pane a Bože náš, ďakujeme Ti za Tvoju lásku. Ďakujeme Ti za ten Tvoj dar lásky, ktorú si nám dal vo svojom synovi, Pánovi Ježišovi Kristovi. Pane Ježiši, ďakujeme, že tým prvoradým znakom Tvojej lásky k nám ľuďom bola Tvoja obeť. Obeť na dreve kríža, obeť za naše hriechy. Ďakujeme Ti, Pane, za to, že žiadnym nejakým ľudským alebo logickým spôsobom si nedokážeme vysvetliť to, čo ťa k tomu viedlo. Odpusť nám, Pane, že my často nepremýšľame v tejto rovine, ale často robíme a snažíme sa za tým, čo nám samým prinesie nejaký osoh alebo nejaký úžitok. Odpusť nám, Pane, to, že zabudáme milovať takou jednoduchou a normálnou láskou iných ľudí. Zabudáme im preukazovať láskavosť. Zabudáme si všímať ich starosti a trápenia. Pane, odpusť nám, že naše zranenia a naše pocity alebo to, čo sme my zažili, sa nám zdá také veľké, také neprekonateľné, že máme dojem, že v prvom rade sa musíme uzdraviť a riešiť samých seba. Ale Pane, daj, aby sme sa vedeli zastaviť. Daj, aby sme mali otvorené oči, otvorené uši, otvorené srdcia pre iných. Daj, Pane, nám takú všímavosť. A rovnako, Pane, ale daj nám aj vďačnosť. Lebo naozaj veľa sme toho prijali a nevždy to vidíme a nevždy Ti za to ďakujeme. Sú mnohí na tom horší ako my. Prosíme preto za všetkých chorých. Za tých, ktorí sú postihnutí nielen covidom, ale takisto aj mnohými inými chorobami. Prosíme, Pane, za tých, ktorí majú trápenie s inými ľuďmi vo vzťahoch. Uzdrav, Pane, Ty svojou láskou tieto vzťahy. Prosíme rovnako, Pane, aj za ľudí, ktorí majú nejaké finančné problémy alebo starosti o živobytie, z ktorých možno sa im zdá, že sa nevedia dostať. Daj, Pane, aby si tak ukázal tým, ktorí sú blízko nich, tým, ktorí z svojho presvedčenia a z lásky k Tebe môžu aj týmto ľuďom pomôcť. Pane, vieme, že to nie je o našich očiach alebo našich ušiach, aby sme videli, všímali si utrpenie iných, ale o našom srdci. A tak ho, Pane, prosíme Ty zobrať do svojich rúk a premieňaj ho na svoj obraz. Daj, aby sme si neustále tak pripomínali a mali pred očami Tvoj príklad. A nielen ten, o ktorom sme rozprávali. Nielen to, čo si urobil tomu slepému mužovi, keď si ho uzdravil. Pane, my vieme, že je veľa bolesti a veľa trápenia na tomto svete a možno nevždy všetkému rozumieme, ale prosíme ťa minimálne o to, Pane, aby sme ho videli a aby sme boli takými Tvojimi predlženými rukami tu na tomto svete, aby sme vedeli pomôcť, boli ochotní pomôcť. Pane náš a Bože, chceme v tejto chvíli prosiť a vkladáme do Tvojich rúk rodinu, ktorá na poslednej ceste vyprevadila svoju drahú manželku, matku, starú matku. Prosíme, Pane, za nich, aby keď táto udalosť prišla tak náhle a nečakane, aby Ty si ich tak posilnil, aby Ty si zahojil tie rany, ktoré ten odchod ich milovanej spôsobil. Prosíme, Pane, o to, aby si tak ich posilňoval aj v tej nádeji večnosti, ktorú máme v Tebe. Rovnako, Pane, vkladáme do Tvojich rúk aj deti spolu s rodinami, ktoré spomínajú na nedožité narodeniny svojej matky. Pane, uvedomujeme si aj spolu s nimi, že náš ľudský život, ktorý je tu na zemi, keď raz skončí, tak nikto ho tu na zemi už nevráti. A uvedomujeme si spolu s nimi aj to, že keď odchádzame, tak ostáva tu mnohokrát prázdne miesto, bolesť, smutok. Daj, Pane, prosíme, aby tá spomienka na ich zosnulú matku bola tiež takým dobrým príkladom do ich života. Ale zároveň, aby to bola spomienka plná nádeje, nádeje večnosti, nádeje opätovného stretnutia, ktorú máme v Tebe a v tom, čo si Ty, Pane, pre nás urobil. Tak prosíme o požehnanie aj týchto detí spolu s rodinami a prosíme, veď ich Ty sám na svojich
na ich životných cestách a ukazuj im tú svoju najlepšiu cestu, po ktorú máš pre nich pripravenú a po ktorej by mali kráčať. Tak vkladáme sa všetci do tvojich rúk, keď ešte spolu voláme Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milí priatelia, bratia a sestry, táto pobožnosť teraz končí a ja by som mal teraz pred koncom ešte také oznámy. Samozrejme, na 90% sa stretneme rovnakým spôsobom aj o týždeň. Budúca nedeľa je prvá pôstna nedeľa, to znamená začína obdobie pôstu a táto pobožnosť bude vysielaná rovnako o 9:30 hodine v nedeľu prvú pôstnu. Mám ešte jeden taký oznam, ktorý sa týka 2% z daní. Viete, že práve február a marec sú časom, kedy je možné venovať 2% zo svojich daní pre rôzne organizácie. Ja by som vám chcel odporučiť, znova tento rok máme možnosť prijímať 2% z dane aj pre občianske združenie Lavína, ktoré je pri našom cirkevnom zbore. To tlačivo na tie 2% z dane si môžete stiahnuť na našej internetovej zborovej stránke ecau.zariecie.sk. Potom ho treba podpísať a spolu s potvrdením od zamestnávateľa odovzdať na daňový úrad. Prípadne, ak ste tu v okrese Puchov, tak môžete ho dať aj na faru. A z týchto peňazí potom sa podporuje práca s mládežou a nielen s mládežou, ale takisto aj viaceré vnútromisijné aktivity v našom zbore. Jednou z nich je aj práca Royal Rangers, stretávanie kresťanských skautov, podobne ako všetky ostatné príležitosti, ani tieto nie je možné robiť naživo, alebo lepšie povedané teda osobne, ale cez online stretnutie, ktoré býva vlastne každý piatok. A teraz po skončení tejto pobožnosti, tak bude ešte taká krátka upútavka práve na to stretnutie Royal Rangers. Takže ešte nás nemusíte hneď po požehnaní vypínať. A to je možno tak zoznamov všetko. Prijmite ešte požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, bude chrániť vaše srdcia aj vaše mysle v Kristu Ježiši, Pánovi našom k životu i k spaseniu večnému odteraz až na veky vekov. Amen. A nakoniec, predsa ešte možno jeden oznam, ktorý som nepovedal. Zaiste viacerí z vás a možno aj skoro všetci viete o tom, že Pán života a smrti si z tejto časnosti do večnosti povolal brata farára Miroslava Hvožďaru, ktorý tu v cirkevnom zbore v Zárieči pôsobil od roku 1986 do roku 2001. Dožil sa 84 rokov a práve dnes je samozrejme iba v kruhu tých najbližších posledná rozlúčka s ním v Sobotišti na Myjave. Takže tak porúčame naozaj aj rodinu brata farára do Božích rúk a tak vyprosujeme pre nich také potešenie a povzbudenie v tejto smutnej chvíli. A tak sa už s vami lúčim, nech vám Pán Boh žehná a dovidenia. Shh.
Adam.